Už po 15. krát Centrum voľného času Relax Partizánske pripravuje ku koncu školského roka akciu Detský svet radosti. Vedúci krúžkov týmto chcú poďakovať rodičom, ale aj deťom za prejavenú dôveru počas roka. Hlavnou funkciou ľudovo povedané CVčka je naplnenie voľného času zmysluplnými aktivitami. Ponúka širokú paletu krúžkov pre deti, študentov, ale aj dospelých, v ktorých môžu rozvíjať svoje talenty, zručnosti a nadobúdať vedomosti. Mnoho talentovaných CVčkárov reprezentuje seba i Partizánske, ktoré jeho zriadovateľom na podujatiach doma i mimo mesta. Spýtali sme sa primátora, do akej miery podporuje mesto činnosť centra. Mestské centrum voľného času je absolútne financované z mestského rozpočtu. Tým, že nemá právnu subjektivitu, je zaradené do súčasti zamestnancov. Každý jeden zamestnanec centra voľného času je zamestnancom mestského úradu. Plus treba povedať, že pri jednotlivých aktivitách sú to aj sponzori, ktorí pomáhajú tak, aby dokázali vykryť niektoré náklady súvisiace s tzv. Eventami, podobne ako aj toto podujatie. Okrem iného CVčko vytvára miesto, kde rodičia vedia, ako ich ratole strávi svoj voľný čas a nemusia mať strach, či sa netúla len tak po ulici. Je pre rodičov len miestom, kde odložia svoje deti, alebo je jedným z partnerov pri výchove? Tak niekedy aj to odloženie poteší, ale samozrejme, že sme to robili s cieľom, že dieťa môže rozvíjať nejaké svoj talent a schopnosti a ten čas stráviť nie hrami pri počítači, ale nejakou činnosťou, ktorá mu prospeje. Určite je to výborná vec, že teda to dieťa v meste má aj nejaké iné aktivity ako len to detské ihrisko pred činžákom. Skôr vychovávajú tu, lebo dcéra sem chodí už dlhší čas, takže myslím si, že sa tu dosť naučila. Ja si myslím skôr tá druhá možnosť, že určite rozvíjajú ten talent a nie je to len o tom odložení. Takže je to úplne skvelé, super. A vaše dieťa navštevuje nejaké konkrétne krúžky tu? Áno, tanečný krúžok. A vnímate, že rozvíja sa jej ten talent, alebo že ju to nejakam posúva ďalej? Tak určite ju to baví, aj doma tanikame, takže určite je to super. A Centrum voľného času Relax vnímate ako rovnomerného partnera pri výchove vašich detí? Áno, áno. Ale Centrum voľného času je nedeliteľnou súčasťou vzdelávacích a voľnočasových inštitúcií, ktoré pôsobia na území mesta. A zároveň treba povedať, že je aj dôležitým subjektom pri organizovaní rôznych aktivít súvisiacich či už s prácou s deťmi a mládežou, alebo aj so všetkými vekovými kategóriami. Detský svet radosti vytvoril priestor, kde sa mohli stretnúť všetky generácie a zhodnotiť spoločne školský rok. Pre deti boli pripravené súťaže, skákací hrad, poníky. Čo sa ti tu tak najviac páči? No, že sú tu také atrakcie a že tu sú veľa detí a že tu sú všelijaké súťaže. A príde sem na budúci rok? Áno. Čo sa ti tu dnes najviac páči? Chytanie rybiek. Kam sa chceš ešte pozrieť? Na skakací hrad. Máš rada skakací hrad? No. A bohatý kultúrny program, v ktorom sa predstavili CVčkari. Už tradične celým programom moderátorsky sprevádzal Miro. Okrem zážitkov si mohli odniesť atraktívnu cenu z tomboli. Spoločné popoludne ukončili veľkou opekačkou. Ďalší školský rok máme úspešne za sebou. Ale čo nám prinesie nový? Centrum voľného času sa posunie už onedlho výrazne dopredu tým, že sú zabezpečené finančné prostriedky z Európskej únie na rekonštrukciu jedného z pavilónov. To znamená, že už o niekoľko mesiacov bude možné započať rekonštrukciu Centra voľného času. Centrum voľného času Relax Partizánske opäť pripravilo bohatý zábavný program pre deti zo svojich krúžkov, ale aj pre širokú verejnosť. Prvý portál Lukáš Števík.